Teraz vám ukážem, prečo nož Glock 78 je môj najobľúbenejší nož. Toto je brutálna vzdialenosť, čo si aj odkrokujeme. Hádzať budem technikou no spin, v terči není nič. Ideme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 krokov.